Sezóna NFL sa práve skončila. Jej vládcom sa stali hráči Seattle Seahawks. Na ich titul sa od začiatku septembra dalo staviť v kurze 60-1. Priamo na štadióne v kalifornskej Santa Clare sledovalo duel takmer 71 000 divákov a milióny po celom svete. A to vrátane nášho dnešného hostia, ktorým je hráč amerického futbalu a náš vlastne každoročný stály host Gorazd Lazorík. Gorazd, vítaj ešte raz. Vítam a teším sa tomu, že už som takáto stálica minimálne v tomto čase. Okamžite ťa idem nabonzovať, lebo my sme sa pár týždňov dozadu dohodli, že do obálky vložíš meno víťaza. Ano. Ty si tú obálku zabudol náhodou, ale ten víťaz tam teda nebol Seattle, ale New England Patriots. Prečo? Lebo som vypočítavý. A bolo to kvôli tomu, že fakt som nechcel, aby New England vyhrali tento Super Bowl. Nemám ich akože úplne že rád, ešte od čas Toma Bradyho. A tak som si povedal, že keď vyhrajú, tak aspoň budem vyzerať ako frajer, ktorý to trafil. Ale tú obálku som bol presvedčený, som ju dal do tašky včera, ale nejak som zabudol, nedal. Nevadí. Každopádne máme to, víťazmi sú hráči zo Seattlu. Písalo sa o tom, že to bude noc amerického futbalu plná napätia, vzrušenia. Tak naplnilo to tie očakávania, ktoré sa predpokladali, alebo nie? Dá sa povedať, že šťastí áno, naplnilo to tie očakávania, ktoré od toho zápasu boli a to, že ten zápas bude škaredý. A v princípe aj veľmi dlho bol. Ako Seattle, tak aj New England majú veľmi silnú defenzívnu filozofiu a veľmi talentované týmy v defenzíve. A to sa konec koncov prejavilo aj v tom zápase, kedy prakticky až prvý touchdown padol v štvrtej štvrtine a dovtedy sa ako len field goaly a reálne sa začalo rozprávať o tom, či prvýkrát v histórii Super Bowlu vyhrá MVP za najúžitočnejšieho hráča zápasu kicker. Našťastie sa to nestalo, ale akože bola to reálne, že alternatíva, s ktorou sa možno rátalo do štvrtej štvrtiny. Čo si budeme rozhodne, to bola jedna z takých prekvapujúcejších dvojíc, ktoré sa objavili vo finále. Hegemóni nepostúpili. Takže v podstate asi tie očakávania možno neboli ani zo strany možno fanúšikov také veľké. Lebo čítala som už mnohé aj diskusie, aj palcové titulky zahraničných médií, že fakt to bolo sklamanie. Bolo, dá sa to tak povedať. Ako si hovorila, že bolo to veľmi neočakávané v finále Super Bowlu. Štatisticky to bolo najmenej očakávané v finále Super Bowlu, táto dvojica ako taká. A asi ľudia chcú vidieť určite touchdowny, chcú vidieť dlhé akcie, chcú vidieť atraktívny ofenzívny futbal. Teraz sa po dlhých rokoch však stalo, že hlavný tréner tímu je veľmi silno defenzívne ladený a možno sa vracame do éry, kedy znova obrana vyhráva tituly. V 2015, neviem, či to sme už boli alebo neboli spolu, čo sa týka vlastne tejto debaty. Toto sme asi ešte neboli. Každopádne v 2015 sa Seattle videl s víťaznou trofejou. Je to také veľmi nešťastné, ako keby to finále ostali moči preplač. 11 rokov prešlo a zrazu... Karta sa obratila. Hej, vtedy akože aj tá zostava obidvoch tímov bola diametrálne odlišná. A teraz mi ešte jedna veľká zaujímavosť napadla a neviem sa k tomu stiaľne dostať, tak to chcem povedať, že hlavný coach New England Patriots zistil si teraz pár dní dozadu. Mike Vrabel, jasné. Povedz to ty. Mala si k tomu otázku? Nie, ale chcela som to samozrejme dodať, lebo vieme, kde sú jeho korene, ale poď do toho. Sú jeho korene v Krivanoch, pri Lipanoch, čo je mne že veľmi blízko, lebo ja som z Ďačova cez kopec. A keď som to zbala, tak bola to akože dosť taká halus. A v podstate on fakt možno bol, že Vrabel. Veľmi mu to inak prijali, pretože on mohol vyhrať titul aj ako hráč a vlastne ako tréner zároveň, čo by sa nezmazateľne zapísalo do histórie. Vyhral tuším aj trénera tejto sezóny cenu. Ale tak aj na opačnej strane bol tréner, ktorý je druhú sezónu na lavičke a vlastne rovno s titulom McDonald's. Áno, to sa nestáva často, ale v princípe je taký feel good story na tomto, keď sa na to takto pozrieme. V americkom futbale sa zvykne hovoriť, že rozhodujú tzv. Game of inches, teda hra centimetrov. Čo rozhodlo toto finále, čo bolo podľa teba absolútne kľúčové? Talent. Toho mali Seattle oveľa viac. S tým sa rátalo, už keď sa išlo do tohto zápasu, že Seattle toho talentu má viac a že skôr New England Patriots by museli mať heroický výkon od ich quarterbacka na to, aby dokázali tento talent Seattle poraziť. Čo možno ten tréner hovoril Patriotom počas prestávky, lebo však tá prestávka bola celkom dlhá, aj videli sme párkrát už počas ranných novín tú halftime show. Prečo sa nezmobilizovali? 7. titul mali. Nepoviem, že na dosah, lebo tá hra tak nevyzerala, ale tá magická sedmička, to by boli asi iné oslavy.
Boli by určite. Ťažko sa do toho vžiť, čo im tam tento náš Vrábel Skrivian povedal, ale my určite sa ich snažil nejakým spôsobom nabudiť. Oni dokonca aj pár dní predtým si dali tréning taký, že zišli z ihriska a pustili Beda Bunnyho na hlas, aby si trénovali tú atmosféru, keď to bude tam hrať a oni budú sedieť v šatni, ale nepomohlo. Tak to uzavrime, lebo čas sa nám naozaj kráti, len v krátkosti ešte povedz nakoniec, čo čaká teba a bojovníkov z Nitra Knights v najbližšiu dobu. My v podstate sme nejakých 45 dní, tuším, od začiatku sezóny. 28.3. začíname sezónu vonku v Brne, ale 5.4. hráme prvý domáci zápas, na ktorý sa veľmi tešíme. Minulý rok sme nešťastne prehrali semifinále, aj keď sme boli favorit toho roku. Dúfame, že sa nám podarí dostať znova na ten vrchol a po druhýkrát vyhrať Jackball. To je náš plán a robíme všetko preto, aby sa nám to podarilo. Veríme, že sa v tomto štúdiu ešte v dohľadnej dobe stretneme. Ďakujeme, že si privstal, ty si ani nespal. Hodinku a že som si bol pospal. dnes s nami a rozobrali sme si v krátkosti finále Super Bowlu. Gorazd Lazorik bol našim dnešným hostom. Ja ďakujem krásne za pozvanie a prajem všetkým krásny deň a mne dobrú noc.